Pre múdro stojme úctivo. Oče, pokloňme sa, padnime pred Kristom. Spás nás, Syno Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, tebe spievame. Aleluja. Ocaj žiť, ja kamen zapečatili, a vojaci tvoje sväté telo strážili. Predsa tretieho dňa si vstal z hrobu a daroval si život svetu. Preto ti nebeské sily spievali slava tvojmu skrieseniu Kriste, slava tvojmu kráľovstvu, slava tvojej prozreteľnosti jediný ľudomilný. Dnes sa rozvezujú puta neplodnosti, vypočul Boh modlitby Joachima i Anny. Proti nádej sa dočkali požehnanej dcery, z ktorej sa narodí neopísateľný. Anielom rozkázala, aby ju pozdravili. Raduj sa, milosti plná. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Slávne, ako Boh si vstal z hrobu a svet si prebudil k novému životu. Ľudstvo ťa velebí ako svojho pána. Smrť si premohol vládca a dám radosne jása. A Eva teraz pozbavená v ústretí ti volá. Kriste, ty si nám všetkým daroval vzkriesenie. I teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Dnes Svätý Duch svojim prstom v lone obdivu vodnej Jany tvorí prečistý obraz Božej slavy. Dnes ruka najvyššieho chystá hroznú zbraň proti peklu. Najblahoslavenejšiu Pannu Máriu, my však so zbormi anielov s obdivom jej spievajme. Radosne plesaj, Mária, lebo teba vykúpil Pán obdivuhodným spôsobom. Nebola si dedičného lieku zbavená, ale ukránená, jediná z celého ľudského pokolenia. Lebo Ty si Svätý Bože náš a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Vnímajme pokoj všetký. Pre múdrosť vnímajme. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami. Ako zúfame teba, ako dôfame.
dúfame v teba. Plesajte spravodlivý v Pánovi, statočným sluší spievať pieseň chvály. Znešený si Bože vo svojej svätyni, Boh Izraela, Boh Izraela. Znešený si Bože vo svojej svätyni, Boh Izraela, Boh Izraela. Premúdrosť. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Vnímajme. Bratia, kráčajte ako deti svetla, veď ovocie ducha je v každej dobrote, spravodlivosti a pravde. Skúmajte, čo sa páči Pánovi, a nemajte účasť na jalových skutkoch tmy, radšej ich odhaľujte, lebo to, čo oni potajomky robia, je hanba aj hovoriť. Ale všetko, čo je hanebné, svetlo vyjaví, a všetko, čo je zjavné, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa, ty, čo spíš, vstaň z mŕtvych a bude ti svietiť Kristus. Dávajte si teda veľký pozor, ako máte žiť, nie ako nemúdri, ale ako múdri. Využívajte čas, lebo dni sú zlé. Nebuďte nerozumní, ale pochopte, čo je Božia vôľa. A neopíjajte sa vínom, veď v ňom je samopáš, ale naplňajte sa duchom a hovorte spoločne žalmy, hymny a duchovné piesne. Vo svojich srdciach spievajte Pánovi a oslavujte ho. Pokoj je s tebou, premúdrosť vnímajme. Aleluja. Bože, ty si ma poveril odplatou a podmanil si mi národy. Aleluja, aleluja, aleluja. Svojmu kráľovi dávaš veľké víťazstva, preukazuješ priazeň svojmu pomazanému Dávidovi a jeho potomstvu až na veky. Aleluja. Pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj je všetkým. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. V tom čase, keď Ježiš vchádzal do ktorej syn dediny, išlo proti nemu 10 malomocných mužov. Zďaleka zastali a hlasne kričali: Ježišu, učiteľ, zmiluj sa nad nami. Keď ich uvidel, povedal: chodte, ukážte sa kňazom. A ako šli, boli očistení, len čo jeden z nich spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a veľkým hlasom velebil Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. Ježiš rato povedal, neočistilo sa ich 10, a tí 10 sú kde? Nenašiel sa nik okrem tohto cudzinca, čo by sa bol vrátil a vzdal Bohu slávu. A jemu povedal, vstaň a choď, tvoja viera ťa uzdravila. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Noha ja lita, hlava ja lita. Sláva Isusu Christu. Sláva i vo veky. Pochválený buď Pane Ježiš Kristus. Na veky, amen. Drahí spolubratia v kňazskej službe, drahý brat bohoslovec, drahí mariánski pútnici,
Milí diváci televízie Logos, prežívame všetci predvianočné obdobie, známe pod názvom Filipovka. Rímskokatolíci volajú advent. Je to čas predvianočného radosného pôstu, teda čas radosnej prípravy na očakávanie príchodu Mesiáša na svet. Sú to najkrajšie sviatky, Vianoce. Je to mariánske obdobie, keď spolu s Pannou Máriou tužobne očakávame narodenie Ježiša Krista, ktoré si každoročne s radosťou pripomíname. Veríme v Neho. Hlásime sa k Nemu aj tým, že uctievame Jeho presvetú matku, presvetú Bohorodičku. Veď s akou radosťou a ako často prichádzame tu, na túto horu zvír k našej nebeskej matke. Ale položme si otázku, v čom spočíva naša láska k Panne Márii. Všetci vieme, že to nemôžu byť iba slova, iba city, nemôžu to byť len mariánske piesne, nemôže to byť čosi iba tak povrchné. Láska k presvätej Bohorodičke, to je život podľa jej vzoru, to je nasledovanie Panny Márie a jej syna Ježiša Krista. Áno, máme sa podobať Panne Márii a máme sa podobať jej synovi Ježišovi Kristovi, v ktorého sme uverili a ktorému sa predovšetkým usilovala podobať práve Panna Mária. Veď ona túžila počúvať jeho slova, ale nielen počúvať, ona si ich uchovávala v svojom srdci a žila podľa nich. Aj my sa máme podobať Ježišovej matke, ktorá mala jedinú túžbu poznávať Božiu vôľu a potom ju plniť. Ale ako to robila Mária? Jednoducho, ale dôsledne, tak, že každý skutok, aj ten najmenší, konala s veľkou láskou. Lebo vedela, že život pozostáva z tých jednotlivých malých skutkov, ktorým hodnotu dodáva práve láska. Pamätajme na to všetci, ktorí tu nahoru zvír putujeme pravidelne, aj tí, čo tu prídu iba raz či dvakrát do roka, ale aj všetci, ktorí si ctíme Pannu Máriu a hovoríme si, že sme mariánski ctitelia. Božie slovo dnešnej nedele nám ponúka skutočný príbeh, stretnutie Ježiša s 10 nešťastnými ľuďmi, s malomocnými, ktorí boli odpísaní ľudskej spoločnosti, boli od nej vzdialení, tak, aby sa s nikým nemohli stretávať. Ale keď počuli, že Ježiš prichádza cestou, tak zďaleka na neho kričali: Ježišu, učiteľ, zmiluj sa nad nami. A Ježiš ich usmernil: Choďte, choďte a ukážte sa kňazom. Bolo to slovo veľmi mocné. A oni počúvli toto Ježišovo slovo. A ako šli smerom do Jeruzalema, boli očistení. A len čo spozorovali, že sú očistení, tak jeden z nich, jeden jediný, bol to Samaritán, ten sa vrátil k Pannu Ježišovi, padol na kolena k jeho nohám a ďakoval mu. A vtedy Ježiš tak iste so smutkom v srdci povedal: a neočistilo sa ich 10? A tí 9 sú kde? Nenašiel sa okrem
toho cudzinca, čo by sa bol, čo sa vráti, čo by ste sa vrátili a vzdávali slavu Bohu. Evanjelium chce dnes upriamiť našu pozornosť na ten malý, ale veľmi dôležitý skutok, na ktorý sa volá vďačnosť. Má to byť charakteristika každého kresťana, ale najmä mariánskych ctiteľov, lebo Panna Mária bola za každý jej dobrý prejavený skutok zo srdca vďačná Bohu i ľuďom. A Panna Mária tu v Litmanovej poukázala na tento nedostatok, ktorý medzi ľuďmi často vnímame v posolstve zo 4. novembra 1991, keď povedala: Moje drahé deti, som veľmi smutná preto, lebo ste sa odnaučili ďakovať svojmu nebeskému Otcovi. Prichádzam preto, aby som vás upozornila, na čo zabudáte. Naučte sa ďakovať. Naučte sa ďakovať nebeskému Otcovi za všetko, čo vám dáva. A Matka Božia nám prejavovanie vďačnosti Bohu pripomenula aj počas posolstva, ktoré povedala pri ďalšom zjavení 8. decembra 1991. Moje drahé deti, tak málo chcete, aby sa stala Božia vôľa. Ja som celý život robila to, čo Boh odo mňa chcel. A stále opakovala, aby sme ďakovali, ďakovali Bohu. Drahí mariánski ctitelia, čudujeme sa, že tí deviati uzdravení z malomocenstva zabudli sa poďakovať Pánu Ježišovi. Ukázali tak svoju veľkú nevďačnosť. Nie, nečudujme sa. Či azda aj my nepatríme k tým deviatim nevďačníkom, my, ktorí tu prichádzame na horu Zvir, pozrime sa, koľkokrát nám Pán prejavil milosrdenstvo a vyliečil nás z toho duchovného malomocenstva tým, že nám odpustil hriechy vo svätej spovedi. Bolo to veľakrát, ani to nevieme spočítať. A aká je naša vďačnosť? Taká, že znova hrešíme, že znova sa hnevame, že znova zavidíme, či dokonca nenávidíme svojho blížneho, že znova páchame hriechy. Povedzte, ako je to možné, aby sme sa takto nevďačne správali k nášmu najväčšiemu dobrodincovi, k Ježišovi Kristovi? Ale poviete mi, sme len ľudia a slabí a znova padáme. Áno, a preto prichádzame tu, aby sme znova načerpali silu, aby sme znova povstali z tých svojich slabostí a hriechov a boli viac podobní Márii, viac podobní jej synovi Ježišovi. Prichádzame na horu Zvír, niektorí každý deň, iní zriedkavejšie, aby sme tu hľadali pomoc u Pána Ježiša cez jeho matku. A žiadame tu o uzdravenie tela i duše. Ale ako je to s našou vďačnosťou? Keď mi ľudia povedia tu na tejto hore, že boli sme tu uzdravení, dostali sme tu zvláštnu milosť, tak sa ich spýtam, a na tomto votívnom múre máte tam svoju tabuľku z vďačnosti?
Obyčajne mi povedia nie. A tak sa pýtam ďalej. A o tomto uzdravení, ktoré je pre vás také dôležité, nepochybujem o tom. Vydali ste svedectvo, napísali ste, ako sa to udialo a dali ste duchovnému otcovi tu nahore zvír. A väčšinou počujem to isté, čo predtým. Nie. No tak sa spýtam, vidíte, ako je to s vašou vďačnosťou? Keď chcete pomoc, keď chcete získať milosť, tak na kolenách veľmi úprimne prosíte a modlite sa. To je dobré. Ale potom, či neviete prejaviť svoju vďačnosť? Iste v kaplnke či doma v súkromí sa poďakujete Matke Božej aj Pánu Ježišovi. Ale je potrebné, aby ste aj tu vydali svedectvo na tejto hore kvôli pochybujúcim, kvôli neveriacim, kvôli hľadajúcim. Ako som už vyššie spomenul, Pana Mária tu v Litmanovej poukázala aj na nedostatok vďačnosti voči Bohu slovami naučte sa ďakovať. Naučte sa ďakovať nebeskému Otcovi za všetko, čo vám dáva. Matka Božia nás učí byť vďačnými Bohu i ľuďom. Učí nás nielen slovami, ale svojim životom. A my, keď sa modlíme, svätý ruženec, máme práve o tom rozjímať, ako sa ona stavala k životu. Ako ona sa stavala k radostiam i ku krížom, ktoré prežívala. Prijímala všetko, čo jej život prinášal, ako Božiu vôľu. A robme tak aj my. V októbri 2010 roku som sa zúčastnil duchovných cvičení v Čenstochovej, ktoré usporiadala pápežská nadácia Cor Unum. A zúčastnili sa týchto duchovných cvičení traja kardináli, 20-30 traja biskupy a množstvo kňazov. Dávala ich reholná sestra Tereza z cistercianského kláštora a z Holandska. A táto reholná sestra zdôrazňovala najmä sviatosť pokánia a povedala, my v Holandsku už sme zabudli na túto sviatosť. Nikto sa tam už nespovedá. Kňazi už nesedia v spovedelniciach, pretože nikto tam neprichádza. Aká je to škoda? A v závere povedala, možno je tu niekto, kto už dlhé roky nebol pri svätej spovedi. Využite túto príležitosť tu na tomto milostivom mieste v Čenstochovej na Jasnej hore pri Bohorodičke a vyproste si odvahu a silu k dobrej svätej spovedi. A potom nasledovala liturgia zmierenia, vyše 20 biskupov a kňazov si sadlo do spovedníc, aby poslúžilo všetkým ostatným dobrou svätou spovedou. A tak ako svätá Tereza apelovala, teda svätá, dúfam, že je svätá, aj keď ešte žije, ale že ako apelovala tá sestrička Tereza, ktorá nám dávala duchovné cvičenia, tu, tam v Čenstochovej, a ja dnes tu na hore zvír chcem povedať tie isté slova všetkým, aj tým, čo nás sa s nami spájajú cez televíziu Logos. Možno, že ste niektorí už dlhé roky neboli pri svätej spovedi. Možno, že ste ešte nenabrali odvahu.
Možno, že niektorí ste nevyznali nejaký vážny hriech. Urobte to tu, na tejto hore Zvír. Vyproste si tu cez túto spoločnú Eucharistiu, túto milosť dobrej svätej spovedi. Vyprosme si ju od nepoškvrnenej čistoty a majme odvahu vyznať sa zo všetkých hriechov, aby sme tak získali veľkú duchovnú radosť, ktorú dáva Ježiš, keď nám prejaví svoje milosrdenstvo vo svätej spovedi. Bratia a sestry, svätá spoveď je liek na choroby našich duší. Je to liek, ktorý všetci potrebujeme, aby sme prežívali svoj život v radosti a v šťastí. Len povedzme si tak otvorene, ako vlastne my ľudia sa správame. Ohrozenie ľudského života je jedna stránka veci, ale vážna. Keď sme chorí, vieme, kde máme ísť. Hľadáme lekára dobrého, lepšieho, najlepšieho. Vieme za ním vycestovať aj ďaleko. Len aby nám pomohol. Áno, tak sa staráme o zdravie tela. Je to dobre. Ale ešte vážnejšia je tá druhá stránka veci. Choroba ľudskej duše, keď ide o ohrozenie nášho večného života. Ako sa staráme tu? Častokrát veru, ako keby sa nás to netýkalo. A zostávame možno v ohrození života. Možno kdesi na kraji priepasti. Keď nechávame svoje hriechy iba pre seba. Keď ich nevieme vyznať Ježišovi. Keď nevieme ich odovzdať tam, kde ich máme odovzdať. Vo svätej spovedi kňazovi a vlastne prijíma ich sám Kristus. A odpúšťa nám a prejavuje svoje milosrdenstvo. Bratia a sestry, neriskujme so svojou spásou, pretože kto riskuje, môže prehrať. Veľmi. Pretože nemáme dohodu s Pánom, kedy príde náš koniec pozemského života. A koľký tak, teda, ktorí sa nachádzali na hrane, na okraji tej priepasti, vo chvíli smrti padli do nej, čiže do večného zatratenia. Preto starajme sa o zdravie našej duše, aspoň tak horlivo, ako sa staráme o zdravie svojho tela. No a ako máme pomáhať ľuďom, na ktorých nám záleží, ktorých máme radi? Ako ich prebudiť k tomu, aby mali v srdci Krista, aby neriskovali? Iste máme sa za nich modliť, obetovať sa, postiť, vyprosovať im milosť poznania stavu svojej duše. Ale najviac im môžeme, hádam, pomôcť cez svoje svedectvo radosného života s Bohom a s Matkou Božou. Povzbuďme ľudí, ktorí sú smutní z hriechu a ukážme im cestu k duchovnej radosti cez svätú spoveď. Prežívame Filipovku, prípravné obdobie pred narodením Ježiša Krista. Ježiš prichádza, aby uzdravil ľudské pokolenie, aby vyliečil duše z rán hriechu. Prichádza, aby
nás uzdravil ako tých 10 malomocných v Izraeli. Len nezabudnime sa potom poďakovať a učme vďačnosti aj druhých. Ježiš nám všetkým, ktorí v Neho veríme, ponúka neustále uzdravovanie cez svätú spoveď. On vie, že sme slabí, on vie, že padáme, ale musí vidieť v našich srdciach túžbu, že chceme vstať, že chceme mať v srdci Ježiša, že chceme jeho nosiť v srdci a nie jeho protivníka. A toto je to podstatné, toto je to dôležité, na čom má nám záležať. Začal som konštatovaním, že prežívame obdobie prípravy na Vianoce, takzvanú Filipovku či Advent. Položme preto dôraz na dobrú prípravu pred svätou spoveďou. Poprosme pre svätú Bohorodičku, aby nám vyprosila dar dobrej svätej spovede. A po nej sa nezabudnime poďakovať za uzdravenie duše. Veď vďačnosť plodí nové dary. A nezabudnime byť vďační najmä tým spôsobom, že sa budeme vyhýbať hriechu a žiť v milosti Božej posvecujúcej. Pamätajme, že nie veľké darčeky, nie bohaté jedlo či pitie robia Vianoce Vianocami, ale Ježiš Kristus, ktorý sa narodil v Betleheme a ktorý sa túži narodiť v tvojej i v mojej duši. On je najväčším bohatstvom Vianoc. On je radosťou ľudského srdca. A preto prekonajme všetky nástrahy zlého ducha, ktorý nás odrádza od svätej spovedi a otvorme sa pre Ježiša, pre jeho lásku, ktorú získame v plnej miere práve pri tejto sviatosti svätej spovede. Všetkým nám v tomto úsilí chce a môže veľmi účinne pomôcť naša nebeská Matka, Presvätá Bohorodička, ktorá nám prizvukuje spolu so svojím synom Ježišom, aby sme boli vďačnými. Poďakujme sa jej aj za toto naše dnešné stretnutie tu na hore Zvír. A chcem dnes si spomenúť aj na otca biskupa Jana Evgena Kočiša, ktorý práve pred 3 rokmi, 4. decembra, odišiel do večnosti. Verím, že na nás myslí, verím, že sa za nás modlí, verím, že nám pomáha. Sláva Isusu Christu. Sláva i vo veky.